Čau bráško, cca pred týždňom vyšiel nový update do CSK, tak by som ti chcel povedať svoj vlastný názor a prečo ho extrémne veľa ľudí nenávidí a čo sa vlastne nové stalo a či to zmení celkový gameplay a e-sport v Counter-Strike. Počuj, ten nový CS2 update je fakt úlet. Normálne ideš hrať jak vždy, vystrelíš pár run, dáš reload do zvyku a zistíš, že si práve vyhodil pol zásobníka do piče. Lebo teraz, keď reloadneš, tak všetko, čo ti ostalo, zmizne. Hotovo. To je proste najlepší update na svete, ty kukšo. Keď sa pozrieš na celkové review z Counter-Strike 2 v poslednej dobe, no nevyzerá to bohu ako pozitívne a ľudia to proste nenávidia. Proste ammo update is gonna ruin the game. Aký mám na to názor ja? Kámo, bolo by to lepšie, keby si dokázal reálne v tej hre kúpiť tie zásobníky. To by bolo OP jak blázen. Dajme tomu za 200, za 300, jak máš flash, tak by si vedel kúpiť jeden zásobník navyše, jak to bolo v Counter-Strike 1.6, chápeš ma? A to už by sa akože celkom dalo, lenže akože dá sa to. Není to tak zle, len si musíš zvyknúť. No a bude mať tento update následok na profesionálnej scéne? Akože osobne si nemyslím, je to podľa mňa skôr len taká kozmetická pičovinka, proste vpravo dole sa ti namiesto nábojov ukážu zásobníky a tým to končí. Vlastne v ProPlay to znamená to, že hráči budú musieť byť ešte viacej disciplinovaní ako sú, čož myslím si, že to nie je nejaký big deal. A určite si každý zvykne na tento update. Musí to hrať častejšie a musíš viacej do tej hry dať a zvyknúť si na to. Toto bolo také moje krátke vyjadrenie k novému updateu. A čo by som ti také povedal, ešte prestaň byť uplakaný a proste si to zahraj a skús si zvyknúť, pretože fakt nie je to také zlé, ako každý si myslí. Nazdar a daj odber, bracho. Dík.